Bratia a sestry, všetkých vás srdečne vítam v Božom chráme. Začneme prežívať nedeľu, ktorá je 19. v cezročnom liturgickom období. Čítania sú prevažne o dôvere, o viere. Prvé čítanie hovorí o Veľkej noci, o udalosti vyslobodenia z Egypta, ktorá je v knihe Exodus opisovaná, takže najskôr zasadli Izraeliti k večeri a zaspievali Pánovi chválospev, až potom nasledujú Božie zázraky, dopredu dôverujú Bohu. A na záver autor končí takú tú relektúru, čítanie toho textu na novo vyjadrením, že ten spravodlivý prijíma z Božej ruky naozaj dobré i zlé. V druhom čítaní budeme počuť o Abrahámovi a jeho postoji viery. V tomto postoji viery sme sa aj my sem dnes zišli, aby sme jednak ďakovali Pánovi za všetko, čo nám dáva, jednak prosili ho o požehnanie pre svoj život a jednak mu s dôverou ten život odovzdávali. S dôverou v jeho lásku, ktorou nás stvoril, ktorou nás vykúpil a dáva nám perspektívu večnosti a ktorou nás sprevádza našim životom. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Neboj sa, maličké stádo, lebo vášmu otcovi sa zapáčilo dať vám kráľovstvo. Predajte, čo máte, a rozdajte ako almužnu. Robte si mešce, ktoré sa nezoderú, nevyčerpateľný poklad v nebi, kde sa zlodej nedostane a kde moľ neničí. Lebo kde je váš poklad, tam bude aj vaše srdce. Bedrá majte opásané a lampy zažaté. Buďte podobní ľuďom, ktorí očakávajú svojho pána, keď sa má vrátiť zo svadby, aby mu otvorili hneď, ako príde a zaklope. Blahoslavení sluhovia, ktorých pán pri svojom príchode nájde bdieť. Veru, hovorím vám, opáše sa, posadí ich k stolu a bude ich obsluhovať. A keď príde pred polnocou alebo až nad ránom a nájde ich bdieť, budú blahoslavení. Uvážte predsa. Keby hospodár vedel, v ktorú hodinu príde zlodej, nedovolil by mu vniknúť do svojho domu. Aj vy buďte pripravení, lebo Syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Peter mu povedal: Pane, toto podobenstvo hovoríš iba nám, alebo všetkým? Pán povedal: Kto je teda ten verný a múdry správca, ktorého pán ustanoví nad svojou čeľaďou, aby jej načas dával určený pokrm? Blahoslavený sluha, ktorého pán pri svojom príchode nájde tak robiť. Veru, hovorím vám, ustanoví ho nad všetkým, čo má. Ale keby si ten sluha v srdci povedal, môj pán je voľaj ako nejde, a začal by byť sluhou a slúžky, jesť, piť a opíjať sa, pán toho sluhu príde v deň, keď to najmenej čaká, a v hodinu, o ktorej nevie, oddelí ho a dá mu podiel medzi nevernými. Toho sluhu, ktorý poznal vôľu svojho pána, no nepripravil sa a nesplnil jeho vôľu, veľmi zbijú. Toho, ktorý ju nepoznal a urobil niečo, za čo si zaslúži bitku, menej zbijú. Kto mnoho dostal, od toho sa bude mnoho požadovať. A komu veľa zverili, od toho budú viac žiadať. Počuli sme slovo Pánovo.
Bratia a sestry, milí priatelia, tak nám včera začala olympiáda. Teda otázka je, či včera, alebo u nás začal priamy prenos otváracieho ceremoniálu až túto noc, ráno teda v noci o 1:00. A olympijský oheň sa rozhorel až o 3/4 na 5. Akousi neodmysliteľnou súčasťou otvorenia, neviem, či ste pozerali v noci, asi nie však, ani zo záznamu dnes, niektorí pozerali. Tak tou súčasťou otvorenia je vždy aj nástup športovcov podľa krajín, ktoré reprezentujú. Klasicky prvý, aj v Riu, išli Gréci a poslední domáci, Brazílčania. Slováci nastúpili zhruba o 2:30 v červených nohaviciach a bielých košeliach, takých skôr tričkách. Ten slávnostný alebo spoločenský odev má svoje čaro. Ale potom na športoviskách pri pretekoch sa nepoužíva. Tam má každý šport už svoje oblečenie, ktoré danému pohybu najviac vyhovuje, malo by teda najviac vyhovovať. Lebo cieľom nie je slávnostný nástup, ale cieľom každého športovca je víťazstvo. Nie vstup na štadión, ale výstup na stupne víťazov. Získanie jednej z 3 medailí, zlatej, striebornej alebo aspoň bronzovej. Spomínam to preto, lebo aj Ježiš v Evanjeliu hovoril o víťazstve. O výhre nie jedného preteku, ale celého života. O permanentnom zameraní na cieľ. O pripravenosti hrať a vyhrať. Skôr sme počuli taký krátky úvod o správnej investícii, a potom sa práve tejto téme Ježiš venoval v 3 podobenstvách, alebo teda v 3 obrazoch. A naše uvažovanie o tejto téme môžeme rozdeliť do takých 3 rovín, alebo môžeme sa na to pozrieť v 3 smeroch. Skúsme začať ako u tých športovcov oblečením. Práve to športové, či sa už jedná o plavecký, strelecký, chodecký, gymnastický alebo iný odev, používaný v svetle olympijského ohňa, nám krásne môže pripomenúť ten Ježišov výrok, ktorý sme počuli. Bedrá majte opásané a lampy zažaté. Aj v tom čase, pred 2000 rokmi, existoval slávnostný, športový i pracovný odev. Pričom základné rúcho, tunika, v podstate dlhá košeľa, ktorú všetci nosili, sa dala použiť aj oddychovo, aj pracovne. Pri chôdzi, najmä dlhej, a pri práci sa tunika, ktorá vlastne bola po členky, zdvihla od členkov nad kolená jednoduchým spôsobom, podkasaním a prepásaním. A práve o tom bol Ježišov výraz opásané bedrá. Znamenal pripravenosť na prácu alebo na pochod. To má byť teda podľa Ježiša akási stála, permanentná príprava, kde sme vždy ochotní v tej chvíli nastúpiť. Ako športovci, keď si už oblečú ten svoj odev, ktorý patrí k ich športu, najmä atléti, čo je pôvodne olympiáda bola o atlétoch, tak nastúpia na štart. Na štarte, na štartovej čiare sú pripravení vyštartovať. Čakajú na znamenie, či už výstrel z pištole, alebo na niečo iné. Alebo oneschorený, alebo zmeškaný štart, to znamená prehru.
To je ten prvý dôvod a prvý bod pripravenosti. Neustále byť pripravený, opásaný, oblečený, byť na tom štarte. Avšak pripravenosť na štart neznamená len striehnúť na onen povel. Úspech totiž v najväčšej miere závisí nie od oblečenia, ani od štartovacej pozície, ale od celkovej pripravenosti. Kondičnej i strategickej. Od načasovania formy, od poznania súperov, od voľby techniky aj taktiky. A to všetko sa pripravuje už mesiace, ba niekedy roky pred olympiádou. Ak by športovec zanedbal dlhodobú prípravu, ak by miesto nej doma vydyhoval alebo chodieval do baru, tak pravdepodobne by na olympiáde nič nevyhral. Nevládal by. A práve na túto druhú časť prípravy upozornil Ježiš v tom podobenstve alebo v tom obraze o správcovi, ktorý má byť verný, múdry a zodpovedný. Má si plniť svoje základné poslanie, teda starať sa o majetok a pracovnú silu svojho pána. Načas dávať jesť čeľadi, ako to bolo krásne vyjadrené. Čo to znamená? Že tú dlhodobú prípravu nadobúdame plnením svojho životného poslania. Jeho poslaním bolo byť správca. Kým obraz sluhov čakajúcich na pána, čo bol prvý obraz, a obraz správcu spája táto téma pripravenosti aktuálnej i dlhodobej, máme tu aj druhú tému, a to je téma prekvapenia. Tá bola aj v tom obraze o správcovi, ale ešte viac sa zdôraznila v strednom obraze zlodeja, ktorý prichádza nečakane. Ježiš to potom duplikuje pri tom správcovi, že príde jeho pán, keď to najmenej čaká. Prekvapenie, či už príjemné alebo nepríjemné, patrí k životu a patrí aj k športu. Pričom jeden z cieľov prípravy športovca, a nie len športovca, ale celého tímu, je negatívne prekvapenia eliminovať. Rozmýšľať, čo všetko by sa mohlo stať, ako tomu zabrániť, alebo ako zmierniť následky. Pamätáte si, nedávno skončila Tour de France a tam chodili tie sprievodné vozidlá s bicyklami, hej. Ak sa pokazí bicykel, ak bude defekt, v tej chvíli byť pripravený zmierniť následky. To, čo by mohlo byť zlé, o tom sú nielen bicykle, aj ľudskí náhradníci, najmä v kolektívnych športoch, náhradné lopty, oblečenie, lekári s tými sprejmi na zmrazenie bolesti a všetko ostatné. Ale najmä pripravenosť zmeniť taktiku, prostriedky na dosiahnutie cieľa. Veď ak sa vrátime k tomu Ježišovmu obrazu o zlodejovi, nestačí vedieť, že môže prísť zlodej. Treba sa pred ním uchrániť, aby nám nezobral majetok. Teda pripravenosť na 3. mieste znamená počítanie s alternatívami alebo s rôznymi možnosťami, najmä s tými horšími. Tie dobré máme v hlave, nie? Tak by to mohlo byť. Ale väčšinou prídu tie zlé. A pripraviť sa znamená počítať s horšími možnosťami. Verím, že väčšina tých svetových, ale aj našich športovcov je na olympiádu pripravená po všetkých stránkach. Sú to vlastne profesionáli, svetová špička v rôznych odvetviach. Teda oni patria medzi tých, o ktorých Ježiš v závere hovorí, že poznajú vôľu svojho pána. A chcú podať maximálny výkon, aby ich veľmi nezbili. Tak nezbijú ich telesne, ale ich zbijú jazyky komentátorov
a fanúšikov, ak to nezvládnu. Avšak myslím, že ani my, ktorí sme tu, by sme nemali byť amatéri. Kresťania sme už niekoľko rokov, nie? Niekoľkých už 10 ročia. A ani tieto slová o pripravenosti nepočujeme prvýkrát. Len si stále myslíme, že sme na tú olympiádu ešte nepostúpili. Že sa nás to ako si ešte netýka. Že tam ešte nepatríme. Všimnite si, že podobne zmýšľal aj Peter. Hoci on sa radil medzi profesionálov, lebo on sa pýta, tieto slova hovoríš iba nám, alebo všetkým? Je zaujímavé, že to hovorí po tej výzve k permanentnej pohotovosti, alebo k tej aktuálnosti. A práve potom, po tejto Petrovej otázke, Ježiš hovorí ten obraz o dlhodobej príprave, o tom správcovi. Lebo práve tá dlhodobá príprava umožňuje aj strategickú prípravu, aj aktuálnu pohotovosť. A tú dlhodobú prípravu všetci môžeme a máme vo svojom živote realizovať. Teda byť verný svojmu základnému životnému povolaniu. Byť tu pre druhých. Neodkladať svoje povinnosti, najmä skutky lásky. Nehľadieť na seba a na svoje potreby, ale na ľudí okolo nás. Nedeľu o 2 týždne olympiáda v Riu skončí a nie všetci, nech sú akokoľvek pripravení, skončia na stupňoch víťazov. A v tom je úžasný rozdiel medzi športom a životom. Lebo svoj život môže vyhrať každý jeden z nás. Každý z nás môže prísť do neba. Lebo každý sa môže pripraviť na stretnutie so svojím Pánom. A tak sebe i vám dnes prajem, kiež by sme to zvládli. Kiež by sme sa raz dostali na stupeň víťazov. Kiež sme raz dosiahli životný úspech. Nie v svetle olympijského ohňa, ale vo svetle večnom. Amen. Úmysly svätých omší si môžeme pozrieť na oznamovacích tabuliach alebo na internete, teda od pondelku na internete. Liturgický prehľad v pondelok je spomienka svätého Dominika kňaza, v útorok sviatok svätej Terézie Benedikty z Kríža, pôvodným menom Edity Štajnovej, panny a mučenice. V stredu je sviatok svätého Vavrinca, diakona a mučeníka, vo štvrtok spomienka svätej Kláry, panny a v piatok svätej Jany Františky de Chantal, reholničky. Keďže slávnosť na nebovzatia Panny Márie vychádza v tomto roku na pondelok, prievická púť bude už na budúcu nedeľu 14. augusta. Ako zvyčajne začne večerným sobotným programom modlitbou vešpier tu vo Farskom kostole o 16:30, teda nebude svätá omša, ale tu sa zídeme, ktorí prídete na vešpery o 4:30. Nasledovať bude procesia na Mariánsky vršok, posvätný ruženec a svätá omša o 18. hodine. Po nej zhruba o 19:15 sa bratia grécko-katolíci pomodlia akatist pre svätej Bohorodičke. O 20. hodine povedie prievická skupina Heartbeat, spev a modlitby chvál. Na záver dňa bude svätá omša o 22. a adorácia, ktorá skončí o polnoci. V nedeľu predpoludním sväté omše tu vo Farskom kostole nebudú. O 7:30 bude svätá omša v Mariánskom kostole. Program vyvrcholí slávnostnou bohoslúžbou o 10. hodine na Mariánskom vršku,
ktorej bude predsedať misionár milosrdenstva páter Michal Zamkovský. Počas sobotného, večerného a nedeľného dopoludňajšieho programu bude možné v Mariánskom kostole pristúpiť k sviatosti zmierenia. Ako bodka za púťou sa v nedeľu popoludní o 16. hodine v areáli Strednej odbornej školy na ulici Terézy Ivansovej uskutoční Deň farnosti, teda športovo-oddychové popoludnie s tradičným programom, ale aj s niektorými novými tvárami. Takže ak máte chuť, ak ste boli už ostatné roky, nech sa páči potom nedeľu popoludne o 16. Deň farnosti. Bližšie informácie o celej akcii sú v časopise Bartolomej, na plagátoch, ktoré sú na výveskách a samozrejme na farskej webovej stránke. Mimochodom Bartolomej augustové číslo venované púti a ďalšiemu zo skutkov milosrdenstva by sa malo dnes predávať. Tak je? Tak je. Takže pri východe z kostola si môžete kúpiť. Na budúci pondelok o 16:30, teda až budúci pondelok, začneme vo farskom kostole Prievický deviatnik počas dní od Mariánskej púte po sviatok svätého Bartolomeja. Budeme každý večer pozývať ako kazateľov kňazov, ktorí sa narodili alebo vyrastali v našej farnosti. Ich fotky a mená máte opäť v časopise Bartolomej. Počas prievickej púte bude od soboty večera zbierka na prípravné práce spojené s opravou Mariánskeho kostola. Niektoré tie práce už začali. Okrem digitálneho zamerania objektu, ktoré už prebehlo, to bola najmä brigáda, počas ktorej sa vyčistili bočné kaplnky. Ďakujem z tohto miesta ešte raz chlapom, ktorí sa brigády zúčastnili a súčasne ponúkame počas púte kaplnky k nahliadnutiu. Si to mnohí možno, že trošku pamätáte, ako to vyzeralo v tých kaplnkách. Ostatných zhruba 20 rokov neboli otvorené, lebo tam bol viac menej sklad. Teraz sa vyčistili a budú sa, dúfam, renovovať. Takže nech sa páči, môžete si tie kaplnky tiež počas púte pozrieť. To je všetko. Prajem vám pekný zvyšok dnešného večera aj samozrejme požehnanú nedeľu i celý budúci týždeň. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.